Predstavujeme vám revolučný elektrický invalidný vozík Aroad 8000 FR, vášho spoľahlivého partnera pre každodennú mobilitu. Tento model je vybavený výkonnou litiovou batériou s kapacitou 20 Ah a dvoma motormi s výkonom 2x300 W, ktoré poskytujú celkovo 600 W čistého výkonu. Invalidný vozík sa dodáva zadarmo s opierkou hlavy, ktorá zvyšuje pohodlie. Vďaka ručne nastaviteľnému operadlu si môžete nastaviť preferovaný uhol a vždy nájsť najpohodlnejšiu polohu. Tento invalidný vozík má vo výbave diaľkové ovládanie, ktoré je navrhnuté pre maximálne pohodlie a jednoduché používanie. S jeho pomocou môžete invalidný vozík zložiť, rozložiť alebo presunúť na požadované miesto bez toho, aby ste museli vstať. Aroad 8000 FR ponúka plne automatické skladanie pomocou diaľkového ovládania alebo joysticku. Stačí stlačiť tlačidlo a vozík sa sám zloží. Sklopné bočné opierky umožňujú jednoduché nastupovanie a vystupovanie. Vďaka výkonným motorom môžete vozík otočiť na mieste, čo je ideálne pre stiesnené priestory. Vozík Aroad 8000 FR sa ovláda predovšetkým pomocou 360-stupňového joysticku, ktorý možno ľahko pripevniť na pravú aj ľavú stranu vozíka. Na joysticku môžete nastaviť rýchlosť a citlivosť ovládania. Zastavenie je jednoduché. Stačí uvoľniť joystick a elektromagnetické brzdy sa automaticky aktivujú, čím sa vozík zastaví. Vyberte si zo širokej ponuky príslušenstva pre invalidné vozíky Aroad. Ak si chcete invalidný vozík pred kúpou vyskúšať, ponúkame možnosť doručenia a predvedenia našim technikom, stačí si to vybrať v objednávke. Alebo navštívte naše predvádzacie miestnosti, kde si môžete invalidné vozíky bezplatne vyskúšať. Invalidný vozík váži spolu s batériou len 27 kg, čo z neho robí jeden z najľahších vozíkov na trhu. Ak potrebujete pomôcť s výberom, neváhajte nás kontaktovať telefonicky alebo prostredníctvom našej webovej stránky.